Dobre, takže čaute ľudia, zdraví vás Mrejs, vítajte pri mojom úplne prvom videu. Natáčam parkour mapy, ako som vám sľúbil. Táto mapa sa volá World of Parkour a môžeme začať. Zoberieme si Fit and Steel. Pravidlá sú jednoduché. Máme sa zabávať. Tu je vlastne Koleš 7 postavil túto mapu. Hrajte na Peaceful a nepokladajte bloky. Takže môžeme začať na prvom leveli. Toto nie je až také ťažké, teda nechcem to zakríknuť. Ale nemalo by to byť až také náročné. Think I was gonna let's up throw. Ale v oblasti. Takže Ježiši Kriste. Takže tu je level 2. Kaktus, nic moc. Táto mapa ma strašne zaujala svojím výtvorom. Proste sa mi páči, ako je zdizajnovaná a tak ďalej. A ideme na level 3. Dúfam, že sa nezdrbem. Yes. Som king. Yes, takže level 5. Už? Dobre. Takže zoberieme si pár výbavičiek. No, to stačí. Takže topánočky, boty, vesta, hore, šup a môžeme ísť. Takže šup. Tak, hore. Teraz ideme dole. Samozrejme, že tu. No. Cel pomerne ľahká mapa, ale myslím, že si môžete myslím, že ju môžem natočiť. Odkaz stiahnutia tejto mapy bude v popisku videa samozrejme. Snow Golems, takže ideme na level 6. Vyzerá to dosť čudne. Tak teda dúfam, že to nedopadne zle. Zabijeme si ho. No, to nevadí, toho môžeme zničiť. Není to blok, síce je postavaný z boku a to je jedno absolútne. Tak fail, no. Fail musí byť proste. Pri prvom videu. Tak druhý fail. Nevadí. Do frasa. Tak ideme ešte raz a budem sa trošku viacej sústrediť. No tak ani nie. Idem ešte raz a teraz už mi to vyjde. Som si 100% istý. Čo by som vám k tejto mapke ešte povedal? Asi nič. Pokiaľ sa vám video samozrejme páči, lajknite mi ho a hlavne mi dajte vedieť, že či mám takéto mapy ešte ďalej natáčať. Také niečo, že 10 levelov alebo tak proste. To bude asi k mape všetko. Takže level 6. Vyzerá to dosť ľahko, ale verte mi, nie je to ľahké. No, takže tu si to prejdeme. Frasa, musím to skočiť. Hop! No, a už len toto nepokafrať. Yes. Takže. Trippy, water. Ideme do vody. Nemáme ísť dole, dobre. Takže. 7 je moje obľúbené číslo. Dobre. Takže level 7. Dáme si voľnú ruku. Level 7 nevyzerá až tak ťažko, ale ja sa skúrim na každej trolovine. To bude trošku problém, ale dobre. Tak dobre, vyšlo mi to. No, level 8. Takže už sa blížime ku koncu. Šup. A švih.
A hore. Šúpi. Tak. Dobre. Máme to. Level 9. Zaujímavé. Lapis. Vyzerá to trošku na hovno, ale to je vedľajšie. Do frasalo. Joj, bože, to len ja musím mať také nešťastie. Šup! Yes, je to tam. Takže, no to ani nie. Ešte raz, no. Do tretice hádam všetko dobre. By mohlo byť. Tak ani nie. Joj, bože, bože. Faily. Nemám rád faily. Kvôli ním sú také dlhé videá. Ale to je teraz povedľajšie. Do frasa. No a dosť. Teraz idem skakať. No. Ty kokos, tak toto nie je možné. No. Hurá. Už len tam Tá je. Level 10. No. Don't you love ice parkour? Veľmi nemám rád ľadový parkour. Teraz sa to potvrdilo. No tá čo ti? Bože. Dobre, tesnotky. Dobre. Už len tu sa neskúriť, prosím. Yes. Oh yeah. Aké je moje obľúbené číslo? Čo to hral? 7. 7? Hej, 7. Počkaj. Aha, áno, dobre. Takže 7. Congratulations, vyhrali sme. Bolo to super mapka. Máme tu vlastne koláče, zo všetkého si poberiem star. Aby som bol šťastný, že som túto mapu prešiel. Dragon Egg, na čo? Low torčky, TNT, lava. To čo je? Počkaj, nápoje? Rýchlosť. No, stringy mi netreba, ani toto. Ani toto, ani knihy. Ani oheň, dobre. No, takže z tohto dielu by to bolo asi všetko odo mňa. Lajkujte, odoberajte, čekujte. Stiahnutie tejto mapy bude v popisku videa. Som rád, že som sa s vami mohol podeliť o takú dobrú mapu. Takže čaute.